Syna i Ducha Svätého. Amen. Bratia a sestry, Kristus Pán, náš Spasiteľ v predvečer svojho mučenia a smrti, ustanovil Najsvätejšiu sviatosť, aby nás, vykúpených jeho krvou, živil nebeským pokrmom a nápojom a aby stále prebýval medzi nami. V tých dramatických chvíľach nášho vykúpenia sme sa nestačili poďakovať Pánovi za tento prevzácny dar chleba života a duchovného nápoja. Preto nás cirkev nie bez Božieho riadenia povzbudzuje, aby sme dnes vzdávali vďaky a velebili Pána za dar Najsvätejšej sviatosti. Nech táto naša eucharistická procesia vyznie ako prejav našej živej viery, že Kristus je prítomný ako z mŕtvych vstalý a oslávený Pán medzi nami, a ako vyznanie veľkej lásky voči nášmu Spasiteľovi. Poďme v pokoji. Pán s vami. I s duchom tvojím. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Jána. Sláva tebe, Pane. Ježiš povedal: Ja som chlieb života. Vaši otcovia jedli na púšti mannu a pomreli. Toto je ten chlieb, ktorý zostupuje z neba, aby nezomrel nikto, kto bude z neho jesť. Ja som živý chlieb, ktorý zostúpil z neba. Kto bude jesť z tohto chleba, bude žiť na veky, a chlieb, ktorý ja dám, je moje telo za život sveta.
Počuli sme slovo Pánovo. Chvála Tebe, Kriste. Bratia a sestry, výjav tohto prvého zastavenia predstavuje rajský strom života. Pri strome človek zhrešil, lebo ho naviedol had, ktorého sme symbolicky pred stromom pošliapali teraz. Ale stromom života sa stal Kristov kríž a stromom života, na ktorom je ovocie večného života, je Eucharistia. Nech je Eucharistia vždy nám všetkým na spásu. Teraz zaspievame eucharistickú pieseň krátku. Jadrom pšeničným, aleluja. A sítil medom zo skaly, aleluja. Modlíme sa. Dobrotivý Bože, Ty si nám dal pravý chlieb z neba. Posilňuj nás týmto duchovným pokrmom, aby sme vždy žili v Tebe a v posledný deň stali na večnú spásu. Skrze Krista nášho Pána. Amen. Pán s vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Matúša. Sláva Tebe, Pane. Pri večeri vzal Ježiš chlieb a dobrorečil, lámal ho a dával učeníkom hovoriac: Vezmite a jedzte, toto je moje telo. Potom vzal kalich, vzdával vďaky a dal im ho hovoriac: Píte z neho všetci, toto je moja krv novej zmluvy, ktorá sa vylieva za všetkých na odpustenie hriechov. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála Tebe, Kriste. Krajňanci pripravili zastavenie v podobe stánku. 40 rokov putoval izraelský ľud po púšti a bývali v stanoch. Na pamiatku toho Židia dodnes slávia sviatok stánkov a myšlienka tohto sviatku motivovala aj Tomáša Akvinského k tvorbe liturgie procesie Božieho tela so 4 stánkami, 4 zastaveniami. Patrónom tohto zastavenia je svätý
Michal Archaniel. Nech svätý Michal Archaniel bojuje za nás, aby nás hriech neodlúčil od Pána Ježiša a aby naše srdce bolo vždy pripraveným stanom, kde Pán môže spočinúť. Večný kňaz Kristus Pán, aleluja. Obetoval chlieba víno, aleluja. Modlíme sa. Pane a Bože náš, veríme a vyznávame, že Tvoj Syn Ježiš Kristus, ktorý sa pre nás narodil z Márie Panny a trpel na kríži, je prítomný v najsvätejšej sviatosti. Daj, aby sme z tohto božského prameňa čerpali večnú spásu skrze Krista nášho Pána. Amen. Pán s vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Jána. Ježiš povedal: Moje telo je pravý pokrm a moja krv je pravý nápoj. Kto požíva moje telo a pije moju krv, zostáva vo mne a ja v ňom. Ako mňa poslal živý Otec a ja žijem z Otca, aj ten, čo mňa je, bude žiť zo mňa. Toto je ten chlieb, ktorý zostúpil z neba, a nie, aký jedli otcovia a pomreli. Kto je tento chlieb, bude žiť na veky. Počuli sme slovo Pánovo. Bratia a sestry, jazda naša najmenšia komunita katolícka v Kostolnom pripravila oltár Pánovho srdca. Tento týždeň v piatok budeme mať slávnosť Ježišovho milujúceho srdca. Ježiš nás všetkých miluje a dôkazom jeho lásky je Eucharistia.
Nebeský chlieb im dal, aleluja. Anielský chlieb požíval človek, aleluja. Modlíme sa. Láskavý Bože, Ty nás deň čo deň obnovuješ oltárnou sviatosťou. Naplň nás nežnosťou Tvojej lásky, aby sme sa usilovali získať neoceniteľné bohatstvá Tvojho kráľovstva skrze Krista nášho Pána. Amen. Pán s vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Jána. Sláva Tebe, Pane. Ježiš povedal: Ako mňa miluje Otec, tak ja milujem vás. Ostaňte v mojej láske. Ak budete zachovávať moje prikázania, ostanete v mojej láske, ako ja zachovávam prikázania svojho Otca a ostávam v jeho láske. Toto som vám povedal, aby vo vás bola moja radosť, aby vaša radosť bola úplná. Toto je moje prikázanie, aby ste sa milovali navzájom, ako som ja miloval vás. Počuli sme slovo Pánovo. Bratia a sestry, Vaďovčania pripravili tento oltár na počesť Panny Márie Bolestnej. Baroková plastika, ktorú máme pred sebou, je jediný obraz Sedembolestnej v celej našej farnosti. Býva umiestnená tu vo Vaďovskom kostolíku nad tabernákulom. Práve preto nás to posmelilo, aby sme tento rok spravili procesiu tu. Lebo je rok Panny Márie Bolestnej. Ježišovi a jeho matke zverme všetky svoje bolesti a trápenia. Po požehnaní vás prosím o máličko trpezlivosti, pretože Panna Mária pôjde túto poslednú etapu s nami, tak bude potrebné ju zobrať a aby mohla ísť s nami v sprievode. Zhromaždila nás, aleluja. Kristová láska, aleluja. Modlíme sa. Nebeský Otče, vyznávame, že Tvoj Syn je prítomný v tejto sviatosti. Je náš Pán a Boh. Osvieť naše srdcia svetlom viery a zapál nás ohňom svojej lásky, aby sme sa mu s dôverou klaňali v duchu a pravde, lebo on je Boh a s Tebou žije a kráľuje na veky vekov. Amen.
Bratia a sestry, chcem sa vám poďakovať všetkým, ktorí ste pripravili túto popoludňajšiu pobožnosť procesiou. Vo Vaďovciach bola naposledy pravdepodobne, ani nevieme kedy, ale zrejme niekedy ešte pred druhou svetovou vojnou alebo krátko po nej. Odtedy toto bola prvá takáto veľká procesia so sviatosťou oltárnou. Veríme a dúfame, že Pán Ježiš svojim požehnaním naozaj naplní naše domovy. Teraz bude nám dýchová hudba hrať. Najprv budú hrať pieseň Pane Márii Bolestnej, počas nej znovu Matka Božia si zasadne na svoje klasické miesto, kde k nej v našej farnosti putujeme, sem do Vaďoviec, alebo ako to my tu hovoríme, že do Malého Šaštína, lebo Panna Mária je tu tak umiestnená skoro ako v Šaštine. Vás všetkých pozývam ku koláču a takému priateľskému, nie posedeniu, ale posedeniu, postáti okolo kostola. Kto chce, môže chvíľočku zotrvať na nejaký zdravas, ale asi veľmi koncentrovaný nebude, keď sa bude vonku vyhrávať. A vedľa fary, vedľa kostola, druhý dom vedľa kostola, išli sme okolo, je dlhý starý dom s červenou strechou. To je druhá najstaršia budova vo Vaďovciach po kostole. Je to fara bývalá a v nej je nainštalované také mikroregionálne múzeum. Pani starostka vás tam bude sprevádzať. Chcem sa zo srdca poďakovať všetkým, ktorí ste sem doputovali, putníkom, dá sa povedať, z celej našej farnosti,
ale aj zo Starej Turej, dokonca zo Záhoria, z Kútov, sestričkám samozrejme z Vrbového. Sestry premonštrátky majú charizmu uctievať Najsvätejšiu Eucharistiu. Dal im to ich zakladateľ svätý Norbert. Veľmi srdečne ďakujem dýchovej hudbe z Hradišťanke, ktorá nám ešte bude hrať, všetkým gazdinám, ktoré pripravili niečo pod zub. No a samozrejme dovolte mi, aby som poďakoval pani starostke, ktorá priložila veľmi ruku k dielu, aby sa dnešná procesia vydarila. Všetkým, ktorí ste pripravovali oltáre a aj našim bratom policajtom, ktorí tak trošku tú jazdu autami usmerňovali, alebo teda krotili, aby sme mohli pokojne kráčať. Buďte tu u nás vítaní. Prečo si neprišiel, keď som ťa čakala? Bola by ti dala, čo som večerala. Bola by ti dala, čo som večerala. Večerala som ja, smaženú rybičku. Večerala som ja, smaženú rybičku. Bola by ti dala pravú polovičku. Bola by ti dala pravú polovičku. Pravú polovičku. Aj sladkú hubičku. Pravú polovičku. Aj sladkú hubičku. Aby si ty vedel, že máš frajerečku. Aby si ty vedel, že máš frajerečku. Frajerečky 4. Prečo ste sa bili? Frajerečky 4. Prečo ste sa bili? Pre teba švajku, že sveta ľúbili. Pre teba švajku, že sveta ľúbili.